Ahojte, moje meno je Denisa. Ahojte, ja som Peťo. My sme zakladatelia Veleny. Zdravíme vás počas Vianočných sviatkov, prajeme vám veľa pohody A dobrého jedla. a dneska máme pre vás takú špeciálnu epizódu s témou, prečo vaše balíčky počas Vianoc k vám nedorazia. Aby sme vám na túto otázku vedeli zodpovedať, musíme vám najprv ukázať, čím všetkým si váš balíček u nás v sklade musí prejsť predtým, ako ho pošleme za vami. Tak sa s nami poďte na to spolu pozrieť. Velena nám chodí v takýchto sáčkoch, to je broskyňa, následne višňa a ideme to baliť do krabíc. Balíme to do krabíc podľa jazykových verzií, tu nám máme Maďarsko, Poľsko, tento rok sme redizajnovali, takže tá krabička vyzerá trošku inak. Tu napríklad máme poľskú višňu. Dievčatá to následne kompletujú do krabičiek po 30 kusov, aby ste to mali pekné na celý mesiac a tu na vidíte, celý tento štós je zimná limitka, naša zimná hruška. Dievčatá potom pobalia balíčky podľa vašich objednávok, raz za deň príde kuriér a idú ku vám. No a keďže sú Vianoce, tak dovolenku majú kuriéri, dovolenku majú naše dievčatá zo skladu a doručovanie balíčkov počas Vianoc u nás momentálne vyzerá takto.